Čaute, moje meno je Silvia a dúfam, že si užívate leto. Týmto by som sa vám chcela všetkým veľmi pekne poďakovať za každý jeden hlas a za vašu podporu. Veľmi si to vážim. Pred malou chvíľou mi volal Bindio z Drivetimeu a oznámil mi pre mňa veľmi radostnú novinu, a to takú, že 15. augusta sa počujeme v rannej show na Európe 2. Dúfam, že budete pri tom, teším sa na celý tým rádia Európa 2 a nezabudnite, 15. augusta v utorok sa počujeme. Čaute!